Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Starý známy výraz filmov, kde nahnevaná manželka zanechá odkaz večeru si zohrej v rúre, už príliš nepočuť. Za to sa skôr stretávame s otázkou, nakoľko si to mám zohriať. Áno, bavíme sa o mikrovlnkách. O ich zdravotnej závadnosti či naopak bezproblémovom používaní sa vedú spory, no tak ako v prípade mobilných telefónov už nie je možné nezachytiť aj vedecké varovania. Tie v prvom rade vychádzajú z toho, na akom princípe vlastne mikrovlnky fungujú. Zjednodušene povedané, pomocou rádiových vln rozkmitaním zohrievajú potraviny zvnútra smerom von. Toto elektromagnetické žiarenie zásadne mení usporiadanie atómov potravín či mení aj ich molekulárnu štruktúru. A práve to spôsobuje zničenie živín, ktoré obsahujú. Švajčiarsky výskumník, profesor na univerzite v Lausanne, dr. Hans-Ulrich Hertel uvádza, že atómy, molekuly a bunky zasiahnuté týmto tvrdým elektromagnetickým žiarením sú nútené obracať svoju polaritu 1 až 100 miliárd krát za sekundu. Túto mimoriadne deštruktívnu silu, pri ktorej sa tvoria radiolytické zlúčeniny, spája Hertel so vznikom nádorových ochorení. Reakcia vplyvných korporácií na zverejnené výsledky jeho výskumu na seba nenechala dlho čakať a tak bol doktor Hertel odsúdený za poškodzovanie obchodných záujmov so zákazom publikovať akékoľvek ďalšie výsledky. Za mikrovlnnými rúrami, ako to už chodí pri mnohých vynálezoch, ktoré sa neskôr uplatnia na trhu, stojí militaristický priemysel. Hitlerova posadnutosť mýtickým bojom ohňa proti ľadu našla svoje uplatnenie aj v poľnej kuchyni Wehrmachtu, ktorý ju poprvýkrát použil v ruských zimách pri operácii Barbarossa. Prototyp dnešnej mikrovlnky sa volal Radiomishers a pomáhal rýchlo zohrievať jedlo v ťažkých frontových podmienkach. Nože ako to už chodí dokumentáciu o tejto technológii, ukoristili Rusi aj Američania. 8. októbra 1945 si dal americký militaristický gigant Raytheon patentovať svoju mikrovlnku pod označením Redrange, ktorá spôsobila taký boom, že už v roku 1975 predaj mikrovlnných rúr v Spojených štátoch prekonal plynové sporáky. A tak dnes aj väčšinu našich kuchýň zdobí potomok Wehrmachtu, ktorý dokonale zabíja všetko, čo by náš organizmus mohol využiť. Sme armáda ohrievačov mŕtvol, ktorá v pohodlí domovou bojuje sama proti sebe. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok v premiére po 11. a v repríze po 18. Viac na www.radiovýva.sk, ale aj v knihe a audioknihe Mlčanie.